Ahojte, konnichiwa, vítam vás pri mojom prvom dnešnom videu, ktoré bude o mojom lete v Japonsku. Strávila som tam 2 mesiace ako ryugaku, teda výmenný študent. Volá sa to výmenný študent, je to proste študent, ktorý príde do tej danej krajiny študovať. Ja som tam bola len 2 mesiace, z mojej univerzity ma tam potom neskôr čaká aj vlastne dlhší pobyt, ale o tom neskôr alebo inokedy. Takže rada by som vám priblížila, aké to pre mňa bolo stráviť 2 mesiace v mojej vysnívanej krajine. Zároveň japonský jazyk študujem ako môj vysokoškolský odbor na Univerzite Karlovej v Prahe. A vlastne toto bolo niečo také, nechcem povedať, že extra navyše, ale proste splnený sen. To si myslím, že asi každý, kto má rád Japonsko alebo sa venuje japonskému jazyku, tak má nejaký taký cieľ alebo taký sen, proste si vyskúšať ten život toho študenta, ktorý vlastne každé ráno chodí do tej školy. Sice ja som to mala trošku ináč, lebo aj v Japonsku sú letné prázdniny, aj keď sú trošku iné časovo ako u nás, ale to nevadím. Aj tak som zažila ránu tlačenicu v metre, aj vo vlaku, aj po obednú, proste boli šialenosti, ale o tom to tak rozvíjem postupne. Byla som tam v hostovskej rodine, bolo to priamo v Tokiu. Určite vám tam niekde budem časom pridávať nejaké obrázky, aby ste sa zorientovali, pretože som moc nenahrávala, čo mi je ľúto, ale v tú dobu som ešte nevedela, že by som z toho chcela jedného dňa urobiť nejaké video. Takže keď tam pôjdem na budúce, tak aspoň budem vedieť, že si to už mám proste nahrávať, aby som vedela. Že možno raz niekedy príde takáto šanca, že sa o to budem chcieť podeliť. A fotky boli skôr také, že buď pre môj súkromný Instagram, alebo pre rodinu, však aby vedeli, ako to je, ako vlastne tie dni vyzerajú, čo sa deje. A neviem, tak skúsim vám to nejak zhrnúť, dúfam, že vás to bude baviť a rozdelíme to na nejaké sekcie, potom dolu budete vidieť, bude to určite rozkúskované, tak sa budete môcť preklikať na to, čo vás zaujíma najviac. Aj keď sa budem snažiť to nerobiť nejaké dlhé, aby som vám to nejak konštantne mohla v celku podať. A áno, tak poďme na to. Takže začala by som asi tým, že by som približila ten školský proces. Takže pred príchodom do Japonska sa vám dostane nejaký link, na ktorý si kliknite a tam si urobíte rozraďovací test. A potom na základe neho, keď prídete do Japonska, tak ešte máte ako osobný pohovor s nejakou učiteľkou, učiteľom, samozrejme japonským, ktorý ohodnotí, či ten test odpovedá vašim znalostiam a potom vám rozdelia do nejakej triedy. Moja trieda bola veľmi super, mala som ju veľmi rada. Mala som tam spolužiakov z celého sveta a taký jeden z nenajbližších ľudí bol vlastne chalan, ktorý sa volal Andre, ale on bol vlastne Japonec a jeho rodičia boli Japonci, ale žili v Brazílii už niekoľko generácií, takže nehovorili skoro žiadnou japončinou. Takže on sa vlastne japonsky naučil až v tej škole. Takže to bolo akože strašne také pre mňa akože zaujímavé, že je tu Japonec, ktorý vlastne nevie po japonsky a vždy hovoril, že mal také príhody, že išiel do obchodu a automaticky na neho hovorili japonsky, lebo pritom to je akože samostatná kapitola, že vlastne podľa mňa v Japonsku ľudia bez japončiny prežijú dosť ťažko, lebo automaticky aj mne sa stalo pritom akože očividne nie som Japonec a očividne som cudzinec, ktorý nemusí vedieť vôbec žiaden jazyk. Teda aspoň sa predkladá, že viem nejakú tú angličtinu, ale dobre, to je jedno. A v obchode, alebo hoci kde okrem Starbucks. Dobre, keď idete do tých najviac komerčných reštaurácií alebo kaviarní, tak tam ten personál väčšinou hovorí anglicky, ale keď idete niekam úplne, že hoci kam inám, tak tam je tá šanca dosť malá. Takže, no... Takže nám vlastne vravel, že vždy, bez ohľadu na to, keď išiel do toho Starbucksu alebo hocikam, tak nikdy na neho nehovorili anglicky, lebo proste bol Japonec. A on mi povedal, že vždy akože pritakával. Bol taký, že jasné, ja vám rozumiem. No a pracovali sme, ak vás to niekoho bude zaujímať, tak to tu nechám ako side note. Túto učebnicu sme mali Marukoto. Toto je vlastne Intermediate 2 a toto je Intermediate 1. Tu sme celú stihli v Japonsku a vlastne s touto 2 ešte stále pracujeme.
pretože moja pani učiteľka bola výborná z našej triedy a fakt nás mala rada a boli sme akože pomerne pokročili, takže sa s nami dalo dosť dobre pracovať, takže máme tie hodiny online aj teraz, už ako sme sa vrátili z Japonska. No teraz akože už nejakú dobu potom, ako sme sa vrátili, takže je to super, že vlastne ona to oslovila nás ako tých študentov, že či by sme nechceli pokračovať s tou učebnicou a pokračujeme, je to akože veľmi nice, že si na nás nájde vždy, čo sa stáva chuďatko kvôli tomu o 5 ráno, lebo my to máme akože neskoro večer, on to má skoro ráno, asi pred pracou by to nejak stíhala, takže to je akože prvá časť. No a k tomu, čo sme sa v tej škole učili, tak samozrejme máte tam voliteľné predmety, ako je napríklad, máte nejaký balíček základný, čo je určite že gramatika, znaky a takéto veci, slovná zásoba a podobne. A potom sú nejaké ako keby voliteľné predmety, ktoré máte na obohatenie a viem, že sa tam dalo ako keby študovať, že ste tam počúvali akože nejaké filmy alebo nejaké anime a na základe toho ste sa učili tú gramatiku, tie slovíčka, slovnú zásobu, takže to bolo také fakt, že sa to snažilo stretnúť s tými záujmami tých študentov, takže to sa mi veľmi páčilo. Potom by som sa presunula asi k téme mojej hostovskej rodiny, to bola asi, že moja najlepšia skúsenosť alebo taká najviac memorable memory, taká najviac spomienka, na ktorú som si uchovala. A to je to, že som naozaj mohla bývať v japonskom dome s japonskou rodinou. Bolo to veľmi milé, bolo to... neviem to tak doslov, ale bolo to naozaj také, že sa vás to dotkne. Že už keď ste u niekoho doma, kto je napríklad z vašej krajiny, u nejakého akože známeho alebo aj neznámeho, tak je to také, že ste v jeho intimnom priestore, takže je to také, že wow, že teraz vidím, ako niekto žije iný a keď je to teraz akože tá japonská rodina, tak ste o to viac ako keby vďační, že vám dovolia nahliadnúť do toho súkromia, lebo to je naozaj niečo tak ako vzdialené, že nemá naozaj každý tú možnosť to zažiť. Som bola veľmi vďačná aj za to, že moja rodina bola naozaj rodina, pretože sa vám môže stať, že keď ste na nejakom jazykovom pobyte, kde máte mať hostovskú rodinu, tak vlastne bývate ako keby iba na intráku, ktorý vlastní ten japonský človek, lebo oni z toho akože asi majú tiež nejaké peniaze, to je, neviem, čo je všetko akože za tým, ale viem, že niektoré tie rodiny ako keby nie sú naozaj rodiny, takže som bola veľmi vďačná, že som mala že mamku, tatka a oni mali vlastne 2 deti, také ešte maličkaté, takže to bolo veľmi milé. Aj boli takí, že nás dosť často brávali niekam na výlety, vysvetľovali nám veci, trávili s nami čas a bolo to akože naozaj super. A tiež akože ma to prekvapilo, lebo som bývala akože priamo v Tokiu, v takom akože širšom centre a malý dom. A celá tá ulica, alebo celá tá štvrť, kde som bývala, bola vlastne domová. Takže to bol taký ten môj trošku stereotyp, bo predtým som bola ako v inej azijskej krajine, som bola len v Koreji a tam tých domov bolo veľmi málo v Soule, takže to bola pre mňa taký pocit takého prekvapenia, že v Japonsku majú dosť veľa rodinných domov. Aj som tam videla dosť veľa akože mamičiek s deťmi, bo ich vozia stále na bicykli niekam, to proste verejná doprava pre nich moc nie je, oni stále chodia na bicykloch. Aj som sa pýtala tej hostovskej mami, že ako je ďaleko škôlka, že do ktorej akože vodíte tie deti. A ona, že no 30 minút idem na bicykli po nich a tam. A ja, že takže to je akože dosť 30 minút, ale verím, že je to také, že majú to tie deti radi a je to ako uspôsobené strašne veľa ako parkovísk, ako bicyklových parkovísk, kde sa tie bicykle nechajú, alebo na ulicu po Japonsku sa všeobecne proste nekradne. Takže to bolo tiež pre mňa také akože zaujímavé. A ten dom bol akože veľmi pekný, bol akože taký tradičný a mal ako 2 poschodie. Presne ako keď si pozrite nejaké úplne akože banálne anime, tak vidíte ten dom tak nejak ako rozdelený, že vlastne tam ten genkan, tá obývačka, kuchyňa, cez také posuvné dvere a potom je schodisko hore a tam tam je tá nočná časť. Aj klasická kúpeľňa, to bolo inak pre mňa trošku akože overwhelming, taký ako veľký zážitok, že tiež akože pochopiť, ako tam funguje pračka a kúpeľka a takéto veci, lebo to je úplne iné, ako to máme my v Európe, takže to bolo tiež akože sa človek niečo nové naučí. A bola som spolubývajúca s Tajvan, bola veľmi milá.
ale naša komunikácia bola dosť náročná, pretože nevedel ani tak moc ani japonsky, ani tak moc anglicky, takže to bolo také, ale akože porozumeli sme si, časom ona sa potom veľmi zlepšila v tej japončine, takže to už bolo potom také plynulejšie a akože vedela, mala dobrú výslovnosť v angličtine, nemala až takú slovnú zásobu, ale potom človek časom všetko akože vstrebe a nejak to už funguje. No a mali sme izboku veľmi peknú naozaj, tam niekde mám tam fotku a spali sme na futóne na zemi. Akože naša posteľ bola vždy taká, akože sme si ju rozložili a tam sme mali futón, mali sme tam vankúš a deku a tak sme spali a ešte zapnutý aircon samozrejme, lebo bolo leto a bez toho sa naozaj nedá, akože aby ste si nastavili to, aby sa vysala tá vlhkosť a to všetko. A mali sme také tie veľmi pekné tie posúvacie okná, ktoré majú len ten papier v podstate, takže to bolo také, že mohli ste si akože zatiahnuť tie okná, ale stále to svetlo, akože keď už bol deň, tak vám ako prenikalo, takže ste sa na to mohli zabrať si taký akože senzitívnejší, lebo ja mám tiež akože doma také akože hrubé závesy, aby mi to blokovalo svetlo alebo žalúziu a toto bolo také, že... Takže toľko k tej hostelskej rodine. Samostatná kapitola podľa mňa by mala patriť doprave. Ja vám to aj ukážem môj Tekiken, to je vlastne kartička kartička na metro. Vlastne, nie sú tu nejaké moje informácie. Áno, je tam moje meno, to vám zakryjem. A môj vek tam je, ale je tam vlastne to obdobie, že odkedy dokedy vám táto karta platí. A aby som vám to približila, to nefunguje tak, že si nabijete jednorazovo nejaké peniaze a môžete na to lietať, ja neviem, z Akihabari na Shibuju a zo Shibuji na, ja neviem, Shinjuku alebo na Tokyo Station alebo ja neviem, hociaké Ueno, milión staníc random, ktoré len chcete vôbec. Vy si vyberiete jednu stanicu a cieľovú, akože z ktorej budete vychádzať a cieľovú stanicu, do ktorej budete dochádzať a len na tú vám táto karta platí, tam už máte ten kredit. Ak by ste náhodou chceli ísť niekam mimo, tak si budete musieť platiť extra. Ježišmaria, to je samostatná kapitola na to, že vlastne tam existuje taká mašina, kde si vlastne tú kartu vložíte a doplácate, vám to vykalkuluje, že koľko vám treba zaplatiť a to vlastne doplatíte na tú kartu a to vlastne, ja som to nikdy neurobila, som mala z toho taký stres, že ja som vždy radšej v telefóne mala ako keby druhú takú kartu, ak to poznáte, možno nie, taká cestovná sa volá Suica. A druhá existuje pásmo, toto je vlastne pásmo, takže jedno je pásmo, druhé je Suica a tam si nabijete nejaký kredit a to si vždy iba, že tutu si pípnete a idete do metra a potom vidíte tutu a už vám to odpípne a už to máte vybavené. Takže to bol taký, že no. A samozrejme, ja som človek, ktorý sa snaží chodiť na čas, ale niekedy sa stane, že meškáte. To sa v Japonsku nemôže stať, keď chodíte do školy alebo niekam, tam sa proste nemešká. Takže práve, že treba chodiť o dosť skôr. A môžete vy prísť úplne na čas na metro, ale tak sa stane, že sa do neho nedostanete, lebo už je plné. To boli najviac frustrujúce momenty v celom mojom ako keby pôsobení v Japonsku, že naozaj toto ma veľmi vedelo vytočiť, ale nevadí, proste potom som sa poučila a vedela som, že musím ísť ešte skôr, lebo nezáleží, že ja som prišla na čas, lebo je tu určite nejaké metro alebo nejaký vlak, lebo vlastne všetko, čo ide nad zemou, je vlastne, no nie úplne všetko, prosím, niekto, kto sa do toho rozumiete lepšie, tak si to objasnite, alebo to môžete objasniť tu niekde dolu, ale pointa je tá, že máte vlaky, vlastne to je, neviem, či to je tá Seibu Line, to už je jedno, už si to tak nepamätám, ale sú vlastne ako keby tie vlakové trate a potom prestupujete na tie metro, na to Chikatsu. Tak tam sa vlastne prestupuje a tam už sú akože tie metrá. No a takže ja som to tiež mala ako keby nastavené, že jedna tá vlaková trať a kde končila tá vlaková trať a sa to akože presúvalo, potom premieňalo na tú metrovú časť. Takže to bolo... No a inak cestovanie bolo fajn, boli tam rôzne ako keby
neviem ako to povedať, tematické nejaké reklamy a také veci, že to človek ako aj vedel pobaviť, sa mi to páčilo. A zákonite vždy, keď bola nejaká reklama na učiteľa angličtiny, tak tam bol vždy nejaký, sa mi stalo, že cudzinec a potom som sa vygooglila a zistila som, že aj tak akože hafu, teda polovičný Japonec, takže ale nevadí, bolo to akože milé. A vždy tam ako chodili nejaké také šoty, aby vám to skrátilo tú cestu, napríklad, že o varení, že teraz aké je obdobie, tak čo sa varí, alebo ja už si ani vlastne nepamätám, čo tam také bolo. Boli tam nejaké akože krátke news, lebo vtedy boli vlastne olympijské hry a tam vlastne ako vždy reportovali, že ako tí japonskí olimpionici vlastne ako sa im darí a tak, takže to bolo milé. A neviem, ja som to mala rada, ale cestovala som dlho, každý deň hodinu, akože z domova do školy a zo školy späť, takže akože minimálne 2 hodiny som strávila cestovania a potom ešte keď som po škole chcela náhodou niekam, že nemala som úplne dlhý deň, že sa dalo niekam ísť, alebo boli nejaké spolužiačky alebo spolužiaci, čo niečo chceli vidieť, chceli ísť napríklad, ja neviem, kde, Akihabara, Ueno, neviem, hoci kam, Don Quixote, tak potom ešte vlastne cestujete ďalej niekam. A moja škola ako pre predstavu bola akože na stanici Shibuya, takže úplne v centre. Čo bol tiež ako pre mňa taký, že wow, že mal som každý deň výhľad z tej školy na ten Shibuya Crossing, takže to bolo pre mňa veľmi také akože memorable, také som si tiež splnila. Taký ďalšia téma je voľný čas. Ako som vám povedala, veľa som ho nemala, ale určite nejaké víkendy boli voľné. Plus potom, keď som skončila školu, tak ešte potom za mnou prišla jedna kamarátka, spolu sme ona prišla akože s rodinou, ale potom sme aj spolu cestovali po Japonsku, takže to bolo super. A bolo to náročné, pretože Japonsko je fakt veľká krajina, nedá sa v žiadnom prípade vidieť všetko ani za, neviem, možno keď tam niekto ide, že na rok, bez toho, aby nerobil nič iné, iba akože cestoval, tak stále má kam ísť a stále má čo vidieť. Takže my sme, okrem Tokia, kde sme strávili nejakú dobu, potom išli ešte do Kyoto, do Nari a ešte do Osaky. Takže to boli také 3 miesta, ktoré sme navštívili a bolo to veľmi dobré. Takže naozaj odporúčam v Japonsku ísť do hostela, akože vlastne kde ste na tých shared ubytovaniach. Z toho som mala zatiaľ ako keby najlepší nejaký zážitok, lebo Airbnbčko, čo sme mali v Tokiu, bolo neuveriteľné, to akože naozaj. Tam sme mali aj Švába, takže sme sa delili o ubytko aj so Švábom, takže super, akože stane sa. A čítajte si určite recenzie, lebo sme sa vlastne potom dopatrili, keď sme akože pozerali tie recenzie, že vlastne neboli sme jediné, že kto tam mal takéhoto spolubývajúceho. Našťastie ja som ho osobne nevidela, iba moja kamarátka. Ja som bola, že ďakujem, že som to nevidela, lebo asi by som tam nedokázala potom ďalej spať. No a vlastne čo by som urobila inak? Takže pri tom cestovaní aj všeobecne, keď idete niekam, určite si pozrite, aké pamiatky a aké veci sú pri sebe a dopredu sa naozaj dajú veci kúpiť len 1 mesiac. Takže akokoľvek už máte urobený itinerár dopredu, nemôžete si tie veci kúpiť skôr ako mesiac pred tým, ako sa tá vec akože ide udiať, než tam ako chcete prísť. Preto napríklad aj my, ako sa to volá, myslím, že Skyview, opravím vám to tu, čo som tým chcela povedať. To je vlastne ten výhľad z tej budovy na Shibui. Vlastne ono sa to myslím, že volá Shibuya Sky. Asi sa to tak volá. A fakt akože sme stále scrollovali, že kedy sú tie available spots, lebo každý tam chcel ísť na ten západ slnka. Pochopiteľne to sú úplne najkrajšie akože fotky a to bolo úplne, že vybukované, že 1 000 000 rokov dopredu a tam ste museli fakt, že striehnúť na to, že kým ten jeden deň zasa na ten mesiac otvoril ten spot a to bol fakt, že do pár minút celé preč a už potom sme ani nemohli ísť na ten spot, ktorý sme chceli, už sme potom museli aj odchádzať, to je jedno s druhým. A takto. Jazda Shinkansenom pre mňa bola super, akože je to fakt, že rýchle, celkom pohodlné cestovanie, ale my sme mali úplne, že tú základnú, úplne asi tu najviac economy triedu, takže tam nepredávali ani jedlo, ani vodu, takže našťastie sme si kúpili Ekiben. To je vlastne, že na stanici metra,
vlaku Shinkanzenu. Predtým, než odídete, sú rôzne také obchodíky, kde predávajú to bento, vlastne ten obedový boxík, takže som si kúpila, to sme si tam potom zjedli aj vodu, ale bolo to také, že na budúce buď si treba kúpiť o triedu vyššie, alebo neviem, ísť nejakým iným dopravným prostriedkom. Lietadlo ako vnútroštátnu dopravu nemám vyskúšané, ale možno je to lepšie, lebo zase akože možno za to, že ja nie som až taký úplne, neviem, ako to mám nazvať, vlakofil, ale neviem, ako to mám povedať, že mi to prišlo dosť také, že také akože obyčajné, ale zase ako bolo to fajn. Rýchlo vás to dopravilo, mohli ste si tam zobrať kufor, všetky veci, čo potrebujete a dopraviť sa, pretože batožina, naozaj uskladniť si ju v Tokiu alebo hoci kde je veľmi drahé a veľmi nepraktické, takže je asi v konečnom dôsledku lepšie s tým cestovať. Ja som našťastie mala kamaráta, u ktorého sme si to mohli odložiť, čo bolo veľmi akože veľká pomoc, lebo naozaj to sú fakt, že veľké prachy, dosť podľa mňa na to, že si nikde necháte veci, ale keď ste v nejakom akože lepšom hoteli, tak si to samozrejme môžete aj nechať poslať. Viem, že aj taká možnosť funguje, ale my sme tu možnosť akože nemali k dispozícii. A určite si treba zistiť, do akého mesta idete, ako tam funguje tento spôsob cestovného, pretože v Kyoto alebo celkom v Kansai, keď sme boli tam, ten spôsob platenia bol úplne iný. Tam sa platilo, keď ste akože končila tá jazda a bola tam nejaká ako keby stanovená suma za jazdu. Bolo to akože trošku confusing, ale našťastie tým, že sme mali tú Suiku, tú aplikáciu, kde vlastne bola tá karta, ktorá nám vyšla aj v Tokiu, tak sme s tým platili v podstate aj v Osake, aj v Kyote, takže ak vám niekto povie, že to neplatí tam, tak to tam platí. Takže určite vám to stačí ako taká základná vec. Môžete si to stiahnuť ešte na Slovensku alebo v Česku, kde ste, nabijete si tam nejaké peniaze a to vám potom akože z toho si už akože iba odpípavať. A ja mám skúsenosť len z leta, bolo veľmi teplo, veľmi dusno, ale Japonsko je super, že všade sa dá kúpiť voda, všade je dostupný nejaký chládok, nejaký priestor, ktorý je klimatizovaný. Ja som všade chodila s dážnikom, to mám úplne milión fotiek, kde som ja s dážnikom, že naozaj, a to strašne pomáhalo, akože vlastne to není dážnik, to je slnečník, hej, akože parasol, hej, že pre slnko. Takže to bolo akože naozaj veľmi veľký game changer. Ja tieto malé moc nepoužívam, takže ak vám to je príjemné, tak možno to je dobré, ale také, že fakt, že za pár korún si kúpite v konvini v tom ako tej večierke proste ľadovú kávu, akože podľa mňa dosť dobrej kvality. Ja nemám rada silnú kávu, takže pre mňa bola úplne dobrá. Milión zmrzliny, vždy matcha, príchuť bola vypredaná, vždy, to ma vedel vždy veľmi akože nahnevať, ale dobre. Do vlaku ani do metra vás nikto netlačí, tlačíte sa sami. Tí ľudia sa vedia neuveriteľne tlačiť. Naozaj, že už je to tak, že sa nedajú ani zatvoriť dvere a tí ľudia sa ešte stále tlačia. Akože je pravda, že každý čaká takto v rade, akože nikto nikoho nikdy ever nepredbehne, to sa nedieje, ale tie tlačenice, ktoré sa v tom vlaku si tí ľudia sami robia, to je neuveriteľnosť a každý jeden je na telefóne. Máte tam milión upozornení, že mobil máte mať v maná módo, čo znamená, že teda nemá vibrovať, nemôžete telefonovať, nemôžete rozprávať, inak to sa mi koľkokrát stalo, lebo ja som zvyknutá s mojou sestrou dosť často telefonovať, facetimovať, že ja som vlastne celú tú dobu, keď som čakala, tak sme spolu telefonovali, to bolo v pohode, potom som nastúpila do metra, potom bol 20 minút ticho, lebo som nemohla rozprávať a takto som udržala, že čakaj. Potom som vystúpila, zase sme chvíľu volali, keď som čakala na druhý vlak a zase takto ďalších 40 minút, takže takto to bolo. A sú tam samozrejme aj vozne vyhradené pre ženy, to som si všimla, ale iba v nejakú hodinu, takže od nejakej, myslím, že to bolo 7 do 9, nejak tak to bolo a neviem, čo by bolo také zaujímavé, asi jediné, že som išla v Doraemon vozni, to vám môžem tam dať nejakú fotku, ak nájdem, a keď nie, tak z Google. A určite si nekúkajte iba TripAdvisor, pretože ja si myslím, že tie recenzie sú dosť skreslené. A ak viete aspoň trošku japonsky, alebo máte niekoho, alebo s teba hodíte cez prekladač a dajte si to vyhľadať v japončine, vyjdú vám úplne iné výsledky, o mnoho lepšie, lebo to ako vám odporúčajú Japonci. A to je ako, že ak ste niekedy boli v Koreji, tak nikto nepoužíva Google, všetci používajú Naver. Takže ak chcete vidieť nejaké recenzie nejakej reštaurácie po kaviarni, tak vždy sa používa ten Naver. Tak
toto je niečo obdobné, keď v Japonsku fungujú Google Maps aj Google veľmi dobre, veľa ľudí to používa. Stále si myslím, že vám výjdu o mnoho lepšie výsledky, ak vyhľadáte niečo, proste iba názov napríklad nejakého miesta, alebo čo chcete ísť pozrieť, vyskúšať, ochutnať. Napríklad my sme vyskúšali vlastne vec, ktorá sa volá omakase. To znamená ako keby výber šéf kuchára a on vlastne pred vami pripravuje tie veci, ako napríklad sushi alebo nejaké rôzne iné veci. A to som bola schopná nájsť jedno veľmi dobré a vôbec nepredražené miesto na Ueno. A to bolo veľmi old school, oni mali celú tú stránku akože japonské a dal sa tam objednať jediný telefonicky a to ste museli, lebo aby vedeli vždy pripraviť tie čerstvé suroviny na počet ľudí, ktorí prídu. Lebo to nie je také akože all you can eat, že prídeš a je tam všetko nachystané, to tak nefunguje. Takže len vďaka tomu, že som to tam akože napísala, že omakase Tokyo, osusume, čo znamená akože odporúčanie. Takže len vďaka tomu sme sa ako keby dostali na to miesto, alebo keď ste to ako hľadali cez TripAdvisor a také, tak to boli, alebo také proste stránky, ktoré sú v angličtine, sú väčšinou predražené, pretože sú tourist trap. Takže tak by som to akože zhrnula. Osvieženie. To je pre mňa tiež krajina, ktorá je super na to robiť veci sám. Naozaj to je veľmi také neobvyklé oproti možno Európe alebo Koreji alebo Amerike, kde je väčšina vecí ako reštaurácie, kaviarne, nejaké, ja neviem, proste aktivity sa väčšinou robia buď vo dvojici, alebo to robia akože group of friends, alebo tak nejak to robia viacerí ľudia naraz, tú aktivitu, inak je to akože trošku akože divné, alebo sociálne neakceptovateľné, by som povedala, tak Japonsko je úžasná krajina na to robiť veci sám. To je ako jedna z takých ako veľkých pozitív, by som povedala, pretože v Japonsku si nájsť kamarátov je veľmi ťažké, si myslím. Ja, ak nepočítam tú moju hostovskú rodinu, a neviem, či ho môžem počítať za kamarátov, sú to proste známi, povedala by som akože dobrí známi, ale nie sú to akože priatelia. Sice akože ten vekový rozdiel medzi mnou a mojou hostovskou mamou nebol veľký, ale akože stále, akože ona je vo veku v podstate mojej staršej sestry, trošku staršia. Ale vlastne akože nazvime to tak, že vlastne vybudovať tie priateľstvá a tá schopnosť ako tých ľudí nejak s nimi prehlbovať tie vzťahy a vôbec ich nejako vytvoriť je podľa mňa pomerne náročné. Takže som sa vlastne v Japonsku stretla s mojimi 2 japonskými kamarátmi a oboch poznám z Českej republiky, že vlastne sme sa stretli na takom ako sa to povie, vlastne meetingu, kde sa stretávajú študenti japonského jazyka a zase Japonci, ktorí študujú v Čechách a chcú akože sú otvorení tomu, ako vlastne mať nejakú konverzáciu v Japonsku a robiť nejaké spoločné aktivity. To, ak vás to zaujíma, o tom si tiež môžete niekde prečítať. Myslím, že Japonsko-Česká spoločnosť alebo niekto to zastrešuje. A to boli vlastne moje jediné ako keby japonské kontaktné osoby, s ktorými som ako mala kontakt mimo moju školu. Samozrejme, že aj tam som si vytvorila vzťahy buď so spolužiakmi, ale vlastne nikto z nich nebol Japonec, lebo to bol vlastne gaikokujin, akože pre zahraničných študentov, ale tí určite boli Japonci, takže s niektorými som ostala akože v kontakte a sú pre mňa tiež akože v podstate dobrí známi, ale ako vlastne to kamarátstvo, ja to porovnávam s tým, že keď som bola pred 2 rokmi takto podobne v lete v Kórei, o tom by som tiež robila niekedy video, ak vás to bude zaujímať. Tam som vlastne tých kamarátstiev nadobudla celkom dosť a vlastne Korejci boli dosť viac otvorení tomu, ako keby naväzovať ako kamarátstva a známosti s cudzincami. Japonci tomu až tak otvorení nie sú a ešte na porovnanie, ako moja korejčina v tej dobe bola dosť, než by bola teraz nejaká výborná, ale bola na tú dobu dosť taká akože jednoduchá, že sme sa bavili viacej akože v angličtine ako v korejčine. A zase naopak tu v Japonsku, akože tá japončina moja bola dosť taká aspoň konverzačne v poriadku na to, aby sme úplne nejaké hlboké témy nie, ale nejak tak sa základne pobaviť by šlo, takže ako to bolo vstriec voči tým Japoncom a aj takto ako keby nebol úplne most k tomu, aby sme si vytvorili nejaké priateľstvá. Takže to bolo také pre mňa, že človek sa naozaj cíti taký, že
tu som a tu sú všetci ostatní. A čo ma ako aj prekvapilo, je veľmi veľa fór na internete, akože keď som bola v Japonsku, tak mi to akože vyhadzovalo, lebo ja som na týchto rôznych akože fórach, že vlastne kde tí cudzinci sa pýtajú a doslova akože prosia, že prosím vás, kde je nejaký spot, že kde sa môžu vlastne títo zahraniční ľudia nejak socializovať s tými miestnymi, lebo je to náročné a je to občas nemožné, lebo ak si napríklad nesadnete s tým tímom v práci, alebo ste napríklad v zahraničnom oddelení, kde nie ste vôbec v kontakte s Japoncami, alebo máte iba tú jazykovú školu, mimo toho vlastne nemáte kde ísť a praktikovať ten jazyk. Takže to bolo pre mňa také, akože taký aha moment, že naozaj je niekde tá hranica, tá bariéra a nie je to len ako keby, že sa to vraví, že oni sú takí rezervovaní, bla bla bla, ale naozaj akože ten proces je dlhší. Takže bola som veľmi vďačná, že som vlastne dokonca bola pozvaná do domu mojej jednej japonskej kamarátky, o tom vám tiež robím video, bolo to úžasné, som tam strávila víkend a je to fakt jedno z mojich najlepších spomienok úplne z celého môjho japonského pobytu, bolo to úžasné, bolo to úžasné. Takže tak. Chcela povedať to, čo možno zaujíma veľa z vás už od začiatku, že aké sú vlastne možnosti sa dostať do Japonska z Česka alebo zo Slovenska a či na to musí byť vlastne študent japonského jazyka. Odpoveď je áno aj nie. Ak ste študentom japonského jazyka, či už v Bratislave, ako na UKčku, alebo na jednej z univerzít v Čechách, alebo neviem, či aj na Slovensku sa to dá niekde študovať ako súkromne, prípadne viem, že sú aj nejaké ekonomická univerzita alebo také proste, čo majú international business, majú že veľmi veľa týchto medziuniverzitných zmluv s rôznymi ako keby krajinami, takže jedna určite zaručená vec, ako sa dostanete do zahraničia, teda zaručená ako zaručená, akože tá šanca tam je a je dosť vysoká, je to, že vlastne máte odbor na univerzite, ktorý vám poskytuje ten výmenný program. Ideálne je, ak ten jazyk študujete, ako napríklad ja alebo iní moji kamaráti, ktorí sa tiež do Japonska dostali vďaka tomu, že študovali japanológiu, to je akože prvá vec. Väčšinou máte na výber poloročný alebo ročný pobyt a už miesta závisia od tej univerzity. Potom druhá možnosť je ísť súkromne. To znamená, že si nájdete nejakú jazykovku, ktorá ponúka vlastne ten program v tej danej krajine. Ich niekoľko, na internete je to ľahko dohľadateľné. Stojí to však dosť veľa peňazí, ale dá vám to určite výhody, ktoré vám možno ten program, ktorý zabezpečuje škola, ako myslím univerzita, alebo napríklad Česká republika má dom zahraničnej spolupráce a tie tiež ponúkajú letné programy do rôznych krajín. A nie som si úplne istá, či tam bola Japonsko, ale určite tam bola Korea a určite tam bola Čína. Takže to sú tiež krajiny, ktoré sú veľmi akože obľúbené, populárne tieto dni a ľudia sa tam akože hrnú. Ale pokiaľ viem, ani jedno z nich vám nezastrešuje ako napríklad hosťovskú rodinu. A potom sú samozrejme pre stredoškolákov veľmi populárny je IFEST, vlastne vďaka ktorému sa dostane ako výmenný študent vlastne do tej danej krajiny. Neviem, či je to zadarmo, asi nie, asi za to niečo platí, ale v konečnom dôsledku to nie je také drahé, ako si platí tieto súkromné školy, ktoré vás tam pošlú buď na leto alebo na dlhšiu dobu, ako som spomínala, potom sa to musí riešiť cez tie working holiday víza, ale tak to vám s tým všetkým určite pomôže tá daná spoločnosť. Alebo ak sa tam dostanete, aj tak sa ľudia vedia dostať do Japonska, že vlastne majú nejaký pracovný business trip na nejakú dobu, alebo sú možno digital nomad, ja neviem, nejak tak fungujú, že vlastne vedia pracovať z hocikade a vlastne sa tam zapíšu do nejakej školy a tých škôl je tam milióny, fakt je ich tam hrozne veľa, závisí od ceny, od lokácie, kde bývate, ako máte to ďaleko, lebo v Japonsku je veľmi asi podľa mňa dôležitá tá vzdialenosť medzi tými miestami, medzi ktorými sa chcete pohybovať. Takže čím bližšie to je vášmu nejakému domovu alebo práce, tým lepšie. Takže by som to zhrnula tak, že máte buď možnosť cez univerzitu, buď ako študent japanológie, alebo ako hoci ktorý iný študent, ak vaša škola ponúka vlastne takéto výmenné programy. Potom ísť súkromne.
alebo potom ísť prostredníctvom nejakého grantu Ministerstva zahraničných vecí alebo Dom zahraničnej spolupráce, niečo také. Na Slovensku tiež niečo také podľa mňa funguje, ale nie som si úplne istá, ako úplne presne, takže vám k tomu neviem podať viac informácií, ale určite sa všetko dá dohľadať a vlastne tie univerzitné programy na Slovensku si budete hľadať cez SAJU. SAJA je tá stránka, ktorá zabezpečuje vlastne tie Erasmusy, ktoré sú mimo Európy. Takže to by bolo asi všetko. Určite, ak máte nejaké otázky, postrehy, niečo, čo vás zaujalo, určite mi to napíšte do komentu. Budem sa tešiť a ďakujem, že ste to video pozerali až sem. So shite kokomade mite kurete arigatou gozaimasu.